týraný Alex. On nás týral. Bil nás. A jeho povzbudzujúce stretnutie s Marekom Hamšíkom. Pre mňa bola lopta najlepší kamarát z môjho detstva, takže... Aj jeho. A bolestiami trpiacu Tamarku. Ja som bola tým tak psychicky zmierená. Poteší Adam Ďurica. Neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou. V siedmom nebi, v nedeľu v sprísnenom režime bez divákov o 20:35 na Jojke.